Trpíte niektorý z nasledujúcich problémov? Ak ste odpovedali áno, mali by ste sa prestať rozprávať s videom a kúpiť si našu kukuricu. Je to dokonalá pochúčka pre workout, cestovanie, návštevu zubára, čas s rodinou, ale aj rekreačné aktivity. Pokiaľ ešte nie ste presvedčení, tu sú niektoré slávne osobnosti, ktoré jedli kukuricu. How do you like it? OMG, I love it.